Podnikaniu sa už venujem takmer 2 roky a rozhodla som sa začať podnikať práve z dôvodu času a z dôvodu potrebného času venovania svojim deťom. Nakoľko som bola v zamestnaní plne vyťažená, nemala som čas sa venovať svojim deťom naplno a ani tobožne sebe, tak som sa jednoducho rozhodla, že radšej nejaké obdobie to vydržíme a začnem sa venovať niečomu, čo ma bude naplňať. Už je to takmer 2 roky, čo sa podnikaniu venujem. A s tým, že na začiatku som sa obzerala, čomu sa vlastne budem venovať, až som prišla k tomu, čo som sa rozhodla, že robím teraz. Predmetom mojej činnosti je zabezpečovanie životu z renty. To znamená, umožňujem ľuďom sporiť alebo teda priamo investovať do fondov, do tých najlepších svetových investičných fondov, takže sa môžu zabezpečiť na budúcnosť a môžu žiť z renty. Buď seba zabezpečia alebo svoje deti. A to, akým spôsobom to umožňujem, je to cez produkty, ktoré patria vôbec medzi tie najlepšie a najšpičkovejšie produkty, alebo teda možnosti investovania na svete vôbec. Tým, že sa venujem združeniu Zelená ženám, som jeho spoluzakladateľkou. Toto združenie je zamerané na podporu komunitného podnikania žien, tak hľadám všetky možné príležitosti, ako toto združenie spropagovať a ako vytvoriť priestor preto, aby sa o našom združení a o našich aktivitách dozvedeli všetky ženy. Tam, kam to chcem to posunúť do takej osvety. Chcela by som sa venovať trošku projektom, kde sa bude o tom písať, kde sa bude o tom hovoriť. Samozrejme, k tomu treba prostriedky a nájsť tie možnosti, ako hovoriť o finančnej gramotnosti. Ako tú finančnú gramotnosť slovenských ľudí posunúť trošku ďalej.